nás je už tradícia, že každý rok robíme takýto koncert k úcti svätej Cecílie, patronky hudobníkov. Je to väčšinou spolupráca aj s inými umeleckými školami, ale vieme, aká je teraz doba, učíme online, tak sme sa rozhodli, že riskneme trocha tento koncertík. Chceli sme troška, aby to bola inšpirácia pre naše deti. Túto chrámovú hudbu sme chceli priniesť aj tým ľuďom, ktorí do kostola vlastne ešte nemôžu prísť, aby mali takú radosť. Na koncerte vystúpilo 6 žiačok zo základnej umeleckej školy Ignáca Kolčáka z Námestova. Na organe zahrali skladby od známych svetových skladateľov. Tie sa naučili v rámci dištančného vzdelávania. Pre mňa hrať po dlhej dobe bol obrovský bálzam na dušu. Je to pre mňa neskutočný dar od Pána Boha, že ho môžem aj takýmto spôsobom chváliť. Hoci je často nedokonale aj s chybami, ale dôležité, že hrám na jeho oslavu. Ja už keď som bola malá, som si povedala, že by som chcela byť organistka, lebo vlastne ich málo tých organistov a sú takí potrební, že aj veľa prinášajú, robia radosť veľmi veľa ľuďom. Pre mňa je hra na orgán ako balzam na dušu, je to niečo, čo obohacuje mňa a moje srdce.